Fú, ten výstup na rúf ma ako si zmohol. Aký som strhaný. Ale to nechcem. Chcem, že v športe chceme dosiahnuť čo najlepšie výsledky a to proste sa treba vyhecovať, aby sme v sebe viete, čo myslím? Tak to sa vás neberte nejak, ja neviem, nejak negatívne. It's all. Have a nice week. See you later.